Pápež František nedávno rozpútal búrku, ktorá otriasla základmi kresťanskej viery. Od začiatku svojho pontifikátu v roku 2013 pápež František upútal pozornosť mnohých ľudí. Známy svojimi výraznými názormi na témy kresťanstva, je pápež zastancom milosrdenstva a lásky. Predstavuje závan čerstvého vzduchu v tradičnej štruktúre cirkvi, avšak jeho posledné slova šokovali aj tých najzaritejších veriacich. V niekoľkých posledných verejných vystúpeniach a kázniach pápež František načrtol tému, ktorú nazýva podstatou smrti Ježiša. Obzvlášť zaujímavá je jeho reč pri príležitosti veľkonočných sviatkov, ktoré sú najdôležitejšími dňami v liturgickom roku. V kresťanskej tradícii je to deň, keď Ježiš vstal z mŕtvych po ukrižovaní. Prihovárajúc sa veriacim, pápež hovoril o tom, že Boh je vždy s nimi. Pridal aj niekoľko prekvapivých slov o Ježišovi. Pápež je známy tým, že často hovorí veci, ktoré vyvolávajú rozpaky medzi tradicionalistami. Aby sme však lepšie pochopili kontext jeho vyjadrení, musíme sa najprv pozrieť na to, ako pápež František vedie katolícku cirkev. Pápež František je známy svojim skromným životným štýlom a najmä starostlivosťou o chudobných a vylúčených. Namiesto bývania v honosnom apoštolskom paláci ako jeho predchodcovia sa pápež František rozhodol bývať v oveľa skromnejšom vatikánskom penzióne. Pápež František zdôrazňuje hodnoty ako láskavosť, rešpektovanie každého človeka a ochrana životného prostredia. Podľa neho by mala byť cirkev otvorená pre každého, bez ohľadu na to, odkiaľ pochádza a aká je jeho situácia. Pápež František sa dokonca pokúšal nadviazať dialog s predstaviteľmi iných náboženstiev. Pápež sa snaží udržiavať kľúčové princípy cirkvi a zároveň sa prispôsobovať realite moderného sveta. Pápež František raz povedal, že najšťastnejšími ľuďmi sú tí, ktorí nemajú príliš veľa. Avšak jeho vnímanie reality vyvolalo debaty o tom, či by cirkev mala zostať verná svojim doterajším presvedčeniam, alebo sa zmeniť, aby zapala do moderného sveta. Zatiaľ čo mnohým ľuďom sa páčili zmeny, ktoré pápež František zavedol v katolíckej cirkvi, nie všetci boli spokojní s jeho názormi na Bibliu a Ježiša. Podľa pápeža Františka by sa katolíci nemali obmedzovať len na čítanie slov napísaných v Svätom písme, ale mali by hlbšie premýšľať nad biblickými príbehmi. Tvrdí, že tieto príbehy sa dajú aplikovať na dnešnú realitu a môžu nás naučiť cenné veci o súčasnom živote. Napríklad pápež František verí, že príbeh stvorenia sveta opísaný v knihe Genesis nie je len príbehom o tom, ako sa všetko začalo. Podľa neho je to dôležitý príbeh, ktorý nás učí o našom osobitnom vzťahu s Bohom a našej povinnosti starať sa o zem. Takýto pohľad na Bibliu robí jej učenia relevantnejšími pre život každého z nás. Aké sú najkontroverznejšie učenia pápeža, ktoré rozdelili katolícku cirkev? Nedávno pápež povedal pár slov na adresu katolíkov z LGBT komunity. Pápež František zaviedol zmeny v politike Vatikánu, ktoré umožňujú katolíckym kňazom požehnávať páry rovnakého pohlavia. Vzhľadom na odpor katolíckych kruhov k tejto téme je to obrovská zmena. Z tohto dôvodu niektorí ľudia dokonca požadujú jeho odvolanie z funkcie pápeža. V jednom z rozhovorov sa ho spýtali, čo sa stane so zlými ľuďmi, ktorí skončia v pekle. Pápež František odpovedal, že ľudia, ktorí ľutujú to, čo urobili a prosia Boha o odpustenie, nebudú potrestaní. Dostanú odpustenie a budú môcť byť s Bohom. Tí, ktorí svoje činy neľutujú a nemôžu dostať odpustenie, podľa pápeža prestanú existovať. Pápež neverí v koncept večného pekla. Po zverejnení tohto rozhovoru Vatikán vyhlásil, že to, čo napísal autor, nie je presný výrok pápeža. Uviedli, že slova neboli správne zaznamenané, takže by sme ich nemali považovať za presné stanovisko pápeža k tejto téme. Údajne tiež povedal, že pokusy presviečať ľudí, aby sa stali katolíkmi, nemajú zmysel a sú nerozumné. To je v rozpore s tým, čo Biblia hovorí o hlásaní pravdy o Ježišovi. Hoci pápež vždy zdôrazňuje, že podrad je zlo, v roku 2016 počas roka milosrdenstva povedal, že kňazi môžu poskytnúť rozhrešenie ženám, ktoré podstúpili takýto zákrok. Jedným z jeho najprekvapivejších krokov bolo vyhlásenie, že je úplne proti trestu smrti.
Bola to veľká zmena pre katolícku cirkev, ktorá doteraz považovala, že sú situácie, keď je to prípustné. V roku 2018 sa odporcovia ďaleko siahlých reforiem rozhodli zverejniť list kritizujúci zmeny zavedené pápežom. V liste sa okrem iného spomínal Františkov výrok, že katolíci, ktorí sa rozviedli a znovu uzavreli manželstvo, môžu pristupovať k svätému prijímaniu. Podľa katolíckej cirkvi by manželstvo malo trvať večne, takže týmto pápež mení dôležité presvedčenia katolíkov. Uvádza sa, že utvrdzuje ľudí v presvedčení, že definície dobra a zla závisia od morálky jednotlivca a nie od jasných usmernení cirkvi. Kritikom pápeža sa určite nepáčilo, že v roku 2019 sa začalo hovoriť o tom, že v niektorých krajinách by mohli byť kňazmi aj ženatí muži. Tento spor v skutočnosti spočíva v otázke, či by učenia cirkvi mali vždy zostať rovnaké, alebo by sa mali meniť so zmenami, ktoré sa dejú vo svete. Tradiční veriaci, ktorí chcú, aby všetko zostalo rovnaké, argumentujú, že zmenou učenia cirkvi pápež František znižuje jej význam. Zástancovia zmien zdôrazňujú, že prostredníctvom zmien môže cirkev stále byť zdrojom poznania a viery pre ľudí. Čo teda pápež povedal o Ježišovi, že jeho slova tak veľmi prekvapili veriacich? Uviedol, že by sa mali konať láskavo a s láskou, tak ako to robil Ježiš. Poukázal na to, že Ježiš sa veľmi staral o chudobných a ľudí, ktorí čelili ťažkostiam a že by sme mali nasledovať jeho príklad. V tých časoch Ježiš nebol niekto, kto by bol otrhnutý od reality. Bol úzko spätý s problémami jednoduchých ľudí. Navyše po návšteve utečeneckého tábora prejavil František solidaritu tým, že na palube pápežského lietadla vzal skupinu sýrskych utečencov a odviedol ich späť do Ríma. Bolo to jasné volanie po súcite a pomoci ľuďom utekajúcim pred vojnou a prenasledovaním, čím sa odvolával na Ježišove učenia o láske, súcite a pohostinnosti. Tieto činy a vyhlásenia pápeža Františka spochybňujú tradičné interpretácie Ježišových učení a zdôrazňujú význam uvádzania jeho posolstva lásky, milosrdenstva a solidarity s marginalizovanými a utlačanými ľuďmi. Poukazujú na to, že kresťania by sa nemali obmedzovať len na vieru, ale aj aktívne uplatňovať hodnoty, ktoré učil Ježiš. Hoci interpretácia pápeža Františka môže byť kontroverzná a môže spochybňovať dávno zakorenené presvedčenia, zároveň pozýva kresťanov k novému premyšľaniu o základe Ježišovho posolstva a o tom, ako by ho mali uskutočňovať v dnešnom svete. Čo na to hovoríte vy, priatelia? Ak sa vám dnešné video páčilo, nezabudnite prosím zanechať palec hore.